Sveté zjavenie v Psej riti. 74-ročná dôchodkyňa z dedinky v okrese Banská Bystrica zažila niečo, na čo bude ešte dlho spomínať. V konečníku jej štvornohého miláčika sa zjavil Marián Kotleba, pripomínajúci Ježiša Krista. Do terénu vycestoval náš kolega Janko Tribula. Každodenným rituálom pani Márie je venčenie jej 6-ročnej Fenky. Stačil jeden okamih a z venčenia sa stala obrovská dráma. No viete, ja ani nechodím dáko do kostola, no keď som kúkla jej, hej, tak pozerám, myslela som si, že je to normálne Ježiško Kristus. Keď som tie ostatky toho hovienka utrela, tak som si všimla, že je to náš Majko, že to je náš Majko, som si uvedomila. Na počesť na prvý pohľad svätého zjavenia v Psej riti sa okolo domu pani Márie zbiehajú davy veriacich ľudí, ktorí prinášajú rôzne dary. Niet pochýb, že sa z Fenky Frederiky stala lokálna